Myslíš si, že kreatín je len pre kulturistov? Kreatín nie je len o svalovej sile. Je to doplnok, ktorý dokáže napumpovať vodu do buniek a zlepšiť ich hydratáciu. Ale ako? Procesom, ktorý sa volá osmóza. Pri nej sa voda pohybuje z miesta s nižšou koncentráciou rozpustených látok do miesta s vyššou koncentráciou. Keď bunky príjmu kreatín, voda sa prirodzene presúva do buniek. Funguje teda ako magnet na vodu. Viac kreatínu v bunke znamená viac vody v bunke. Svaly vyzerajú plnšie a pripravené na výkon. Voda vo vnútri buniek je kľúčová. Podporuje metabolizmus a zlepšuje objem svalov, čo znamená lepšiu regeneráciu a výkon. Jasný príklad toho, ako chemické deje prostredníctvom kreatínu dokážu meniť vnútornú silu svalov. Jedným z najrozšírenejších mýtov o kreatíne je, že môže poškodiť obličky. Výskum z roku 2013 ukázal, že kreatín nemá negatívny vplyv na funkciu obličiek u zdravých športovcov ani po dlhodobom užívaní. Preto je dôležitá správna dávka pre maximálny efekt. A ty, skúšal si už suplementáciu kreatínu? Zaujíma ťa správne dávkovanie a načasovanie?